Dnes si povieme, s čím nám AI môže pomôcť v práci, ale aj v súkromnom živote. AI je len nástroj. AI je len stroj, veľký jazykový model, počítač. My ľudia sme stále múdrejší, inteligentnejší a empatickejší. AI nemá pocity, nenaštve sa, vždy počúva, ale nie vždy správne koná. AI je náš pomocník, asistent, junior, my rozhodujeme. Dôležité. Vždy si overujte, čo AI tvrdí, hlavne pri investíciách, zdraví a podobne. AI ako výkonný pomocník plní naše príkazy. Robí za nás jednoduché aj zložitejšie úlohy. Pomáha s opakujúcimi sa a otravnými úlohami. AI ako rýchly vyhľadávač informácií. Prehľadáva veľké množstvo dát v krátkom čase. Ušetrí nám čas pri hľadaní informácií. AI ako analytik. Vytvorí reporty, zhrnutia, analýzy a grafy. AI ako učiteľ. Vysvetlí učivo, opraví výslovnosť, otestuje nás z matematiky alebo dejepisu. Nebude sa nám smiať, keď niečomu nerozumieme. Bude nám trpezlivo vysvetľovať, kým nepochopíme. AI ako kreatívny nástroj. Vygeneruje obrázky a videá, pomôže s nápadmi, vytvorí, vysvetlí alebo opraví programovací kód. AI v práci pomáha s e-mailami, marketingom, sociálnymi sieťami, naplánuje služobnú cestu. AI v súkromnom živote poradí, ako zariadiť smart home, pomôže s tréningom a chudnutím, dá nápady kam s deťmi, čo celý týždeň variť. AI má široké využitie. AI môže pomôcť v mnohých oblastiach v práci aj súkromí. Dôležité je vedieť, ako ju správne využiť a vždy si výsledky overovať.